Idem tam. Kde je? Doriti. Však ja skapínam. Nespadnite hlavne. Bo on teraz po nás utočil. Kopaj cestu, dávaj cestu. Ja som zomrel. Paťo zomrel. To čo? Bo tam bol to ten jed. Zdravím. Ja mám posledné 3 srdiečka a nemám chleb, nemám nič. Máš tam baraninu. A surovú. A to je jedno, to môžeš žrať. A jak sa mám dostať hore? Ja zomrem. Hore podľa A čo tu už je ten drak? To on keď tam strelí, tak si dá jeden blok nad seba a no pod seba. Mohli by ste mi prosím s Endermanom. Nie, teraz nie. Hej. Pomôžete mi prosím s tým Endermanom. Nie. Chlapci, nestlačajte, hej, hlavne posteľ. Ďakujem. Nastavte si spawn point. Hej, Pálo, ty pes jeden. Pomoci tu po mne! Kamo, vy ste nič nedali tomu Ender drakovi. Ja neviem, kde je ten drak. Hore, kukni hore. A musíš hľadať a musíš zničiť aj kryštály. Ako Sú krystál. hore na tých vežách. Toto je krystál. Tam už veľmi špatný. Chlapci, skúste sa trafiť. Kde? Do Ender toho draka. A kde je? Ja neviem, kde je. Tu pristáva asi. Ja ho nevidím. Čo ide pod dakom? Enderman? Nie, ja to som pri Paľovi, len ja nevidím. Kde pristane. Okay. Čau. Doriti. Mne ide Enderman. No neidem domov. No nezájem. Na čo mám ísť domov, ha? Tak už je veľa hodín. Oho, veľa hodín, koľko je hodín? 8 hodín bude. Wow. Toto Chodíš veľa. domov hodinu. No. Ja idem tam. Ja si tu pripravím. U mňa vlastne, lebo ono mi zničí. Tak však boho... Ja som skapal, ale idem dole. Všetkých bijú na Endermane. Neviem, kde mám svoje veci. Vnímam tu stavať teraz. Paťo, Suzek, pri mne je taká väža. Jedna. Neviem, kde si. Paťo, poď za mnou. Tomáš. Tomáš, idem. Tá pohni, utekaj, ne? Neviem, kde si. Však tu, pre teba. No som! Aha, to som... Nie no. Dobre. Chlapci ste ho tak nehytli. Endermanov. Ešte na tá väža je asi. Tak to uzradne, hej. Ideme sa pozrieť. Ne. Doriti. Počkaj. Dobre, rozbil som mu všetky. Pomoc! Po mne idú dvaja. Traja, ja zomrem. Dvaja. Zomrel som. To lomeno top. Nízko, Povedz mi, čo mám teraz robiť? Psychop napríklad, ja neviem. Ty kde si, Matej? Znič to! Rýchlo, dostaň ma von! Ale on dostáva už. No dobre, idem ja s postieľami, chlapci. No, a čo vy nechcete tam? Pristan ty chuj. Ty ho nevidíš, lebo máš slabý jas na očkách. Vy ste jak všetci netrafili. Kamo, tak... Ja keby som mal... Predne. Paťo, však tu máš všetky veci pri mne. Kde? Ja neviem, kde si. Počkej. Mišo, kde je Mišo? To lomeno top, Pato, Misko, Gamer, lebo Paťko nevidí. Kde sú veci? Tam máš všade veci. Ide pristávať. Asi. Hej. Dobre. Jakže nemám. Musím mať luky. Šipy. Hýluje sa, že vraj. Nehybuje. Aha, nehýluje. Hej, no nehýluje sa. Áno, Dobre, trafil dostal. som ho. A ja. Dík, jak mu dáva. Ježiš, áno, Paťo, postav sa predo mňa, dík. Sorry, som dostal. Mám 26 díky, to máš Dostal. každé šipy. On pristane za chvíľku. Dek, klesa nízko. Nevládze. Asi. Vládzo. Nebiruje. Nebiruje. Možno namáhame ho. Doriti, ja som krivý.
Pristáva asi. Kde si? Tu je. Áno, Paľo! By som mu dal takú fajnú headku. Yes? Dostal. Dostal? Headku? Dostal? Buď polka, alebo reakcia. Dobre, chlapci na bok. Idem ja sa obetovať. Patrzycie si super, trafil Endermana. Ja už nemám žiadne šiky. Do riti. Ja idem tam. Ja hneď Chlapci, som vy tam. koho hitnite pomaly ešte. Keby som mal šipy, no to by som dával, ale neviem. Musíme dohrať Minecraft. Tu, ale nechajte mi moje šipy, bo ja som tam mal. Že jeden stack ešte. Ja vás vidím. Idem tam rýchlo. Neviem, kde ste. Myślę, nie rozprowadzili, on tak czysto dla seba tak. Nie, ďakujem. Nemám. Pristaň, ty retard čierny. Dostal. Do hlavy som mi dal. Kde je tak dlho? Dostal. Pierwszy nie chce prystać, poczułaj. Ani mňa to... Sa nás bojí. Počkaj. Už ide, že... Kto zničil posteľaky, retard? Ja nie. No ty. Ja? Jak? Telo. Už nemám veľa šipy. Pristaň, ty kus čierneho debila. Už pristával. Vy ste dementi. Aha, musíme ho nechať tak, nie? Skúste ho nechať tak, a že či nepristane. Čo som povedal, Paťo? A však on už je mŕtvý. Na čo budem riskovať, že skápem? Nie skápeš, ty len skápeš jediný. Prečo? Bo ja som tu tak zohnutý a mňa to nehytne. Chápeš? To musím byť zohnutý. Ja som Do videl. riti, Enderman. Ho nechajte tak, nehytujte ho a vyskúšame, že či nepristane. Áno. To skápem. Aj ja? Ty čierno. Takiego prečo si nie dobre? Hneď som tam. Chlapci sa psi doperte, toto je divne, aby nás neutočili. Ja ju nemám. Len keby som mal dyňu. Ja som zabudol. Sme zabudli. Áno. Pristaň, ty kus čierneho veľkého debila. Strieľajte po ňom, to nemá význam. Tak streľajte na ňo. To nemá význam, chápeš? Som povedala ja. Dobre, to je jedno, však ja si to nepočujem. Kamo, ty máš takto malú obrazovku. Tak to tu má to očky, len tak to srandu. Neviem, Paťo. Počkaj, idem osvetľovať. Tu pristaň, debile. Počkaj, ja mu robím šipu. Kedy pristane povedz? Ja neviem, kedy chce Nikdy. posielať. Však on už má jedno. Tu pristaň. On má jedno. On má jedno, reálne. Kde? Keby som mal Ja húbok, by nevidím. som po ňom strídal. Kto by ho tak mohol... No, ale máte idem s tebou. Neviem, to som Ja som ho zabil! No teda. Čo to je? Čakaj. Má takú torčku, víš torčku? Mám. Čo? Torčku som mal. Áno, mám. Lebo musíš zrobiť takú vec, klikneš na vajco, ono sa otvorí niekde tam. Na tieto veci. Klikni na vajco, klikni na vajco. A teraz hľadaj dejš. Choď pod neho. Nie, čakaj, neklikaj na neho! Dobre. Podkopaj ho. Nie. Ešte oblok. To čo je? A daj tam torčku. A Točka? znič toto. Čo, aký debil ho klikol? Vy ste ho klikli, Ja som ho neklikajte neklikol. na ňo! Boha. Mám ho! No. Počkajte na mňa, prosím, bo ja som nemám počuť. Kamo vajco! Yes. Enderman do riti. Ideme poťažiť veci. Ja tu mám Endermanov. Jak však, ty si tu ešte. Jak však mi píšeš, že mi tuto, že som dohral. Počkajte. No tak to si počkáš.